Čaute, tu je Demon so tretím dielom Minecraftu. V tomto dieli by sme si chceli už vykopať slúbené diamanty a urobiť si aj enchant miestnosť. Ukážem vám ešte, čo mám tu nové. Tak, mám tu nové. Tam mám obilie, tam mám zvieratá, ale ich nevidno, neviem prečo. Potom postavil som ešte ďalšie patro. V minulom dieli sme stavali toto. A mimo dielu som postavil so stone brickov toto. Tu, ako si ste mohli všimnúť, toto ešte vykopem celé. Tu bude, no neprezradím vám ešte, čo tu bude. V nejakom dieli to budem robiť. Už som si vykopal 3 diamanty a urobil som si krampač diamantový. No, tak mohli by sme ísť na tie diamanty. Nie na diamanty. Idem najprv na obsidian. Alebo nie. Idem si najprv urobiť tú enchant miestnosť. Takže už, ako pozriete, tak mám tu papiere, knihy, urobím si ešte, mám tu trocha bordel inventári, tak ale musím niečo povyhadzovať. No, zoberieme si ešte náš stack kníh. Toto, tak, koža. Máme ďalší 2 staky kníh. Či nie, tuto. Zoberieme si. Asi nám bude chýbať drevo. No, uvidíme, koľko bude treba tých knihovní. Tak. Takže máme ich 21. A ešte stack kníh nám... No tu máme ešte 12. Tak možno... Dorobím ešte 2. Tak. 23. Urobím si to niekde tu dole. Aj tak to asi potom zbúram a postavím si to na novo, ale to len tak na začiatok, aby som to len niekde mal. Potom mám tu už 2 obsidiany vykopané, mohol som si vykopať rovno 4. Takže raz, 2, budeme šetriť tými knihovnami, raz, 2, 3, raz, 2, to bude raz, 2, 3, 4, 5, raz, 2, 3, raz, 2, 3, 4. Tak. Ešte mi ostanú, jedna mi ostane. Tak. Výborne. Enchant miestnosť je už postavená. Teraz mi treba ísť vykopať 2 diamanty. 2 diamanty na enchant table. Takže ideme po ne. A uvidíme, ak sa mi nepodarí, ak mi nedá na pickaxe fortune, tak tie diamanty nebudem kopať. Počkám na ďalšiu 30-ku. No ale mám len 28 levelov, ale to nejako tie 2 levely dáme. No a musím, ak mi nedá ten fortune aspoň 3, najmenej, ak 2, tak no. Budem spokojný aj s 2, ale keď bola 3 fortune, tu som si robil taký výťah, aby som nemusel pomaly zichádzať rebríkom dolu. Takže tu máme, neviem, 8 kusov, alebo koľko diamantov. Takže vykopeme si 2. Raz. 2. Enchant get. Tu mám ďalšie, tu nie je obsidian.
tu bude obsidian. Ďalej. Tu. Tu máme obsidian. Máme 2 a treba nám 4. Rýchlo, rýchlo kop. Ešte jeden. A ešte druhý. Stačia nám 4. No dávaj. Máme ho. 4, dobre. A 2 diamanty, dobre. Môžeme zrobiť enchantable. No a uvidíme, či nám to dá. Počkajte, tu si môžeme ešte vykopať na XP. Nejakú hlinu. Redstone. Tak sme nie, redstone mám dosť, tak ho ani nepotrebujem, aby mi zaberal miesto v inventári. Tak teraz pôjdeme hore a urobíme ten enchantable. Vidíte, dosť to je ďaleko, tak som si urobil ten bočný zrýchľovák, alebo ako to povedať, čo rýchlo zídem dole. Tak. Ideme hore. Tu mám tú cukrovú trstinu, či jak sa volá, no tak, na tejto, keď som to kosil, alebo ako to povedať, tak som mal z toho asi 2, alebo 1 stack a 3/4, niekedy 2 stacky, tak som mi to moc nezabralo. Tam som potom vám poviem ukázať, teraz nevidno to zvieratá, prečo? Tam nejaké kravy na tú kožu, kury som tam doniesol, ovce. Len tak pre začiatok som si ich tam doniesol. Tak. Nie, mám, no. Idem si urobiť ten enchantable. Tak. Tu idú 2 diamanty a hore kniha. Áno. Tak. Dúfam, že mi to dá ten fortune, lebo ak nie, tak... Tu. Ale ešte mám 30 level. No. Zatiaľ nechám dať čo vypalovať. Čo vypalíme? Stony, 1, 2, 3, 4. Dal som si peaceful, aby som mohol aj cez noc. A neotravovali by ma nejakí zombíci, tak poukazujem vám to. Tak. Mohli by sme sa ísť pozrieť aj zatiaľ ku zvieratám. Tam, kde som to vykopal, tam, kde je aj tá enchant miestnosť, tak tam prezradím vám to, tam bude nejaký sklad, potom tam bude nejaké farmy automatické a zvieratá tam budú nejaké, pozrite, výborne, krava, usmej sa, výborne, kura, prvé miesto, máš prvé miesto. Vajec už mám asi 3-krát alebo 4-krát po 16. Mesa mám dosť, tak iba si ich tu rozmnožím. Takže ktorá chce obdariť do radu. Dobre. Ešte necháme si nejaké... Dobre, koniec.
Tak. No idem to zharvestovať. Tieto sugarcanesy. Pozbierame. Mal by som asi tak stack aj niečo. Stack aj možno 2, alebo stack aj 3/4. Tak. Ďalšie. Tu som nenehal nič tu. Už máme stack aj 6. To bude možno aj viac ako 2 stacky. Možno. Takže už je stack aj 29, takže nejako viac asi nebude. Tak, ďalej. Máme 2 stacky aj 3, vidíte? Výborne, vynáša mi to. Tu mám obilie len tak pre začiatok, aby som mohol rozmnožovať tú zver, čo tam chovám. Dúfam, že keď vyberiem z tých pecí, že už budem mať aj level 30, aby som si mohol ten krump urobiť. Potom tieto schody musím nejako vylepšiť, lebo už ma to nebaví stále skákať. Koľko vypadilo? 21, to je málo. Ešte, tu mám dosť hliny. Takže idem aspoň, kým to tam urobí, kým sa to vypáli, tak idem to trocha skopať. Takto. To pôjde ešte, možno to poviem ešte dozadu dať, ale asi nie. Tak to pôjde ešte, potom keď sa urobí ďalšie patro, tak to pôjde ešte vyššie a budú to nejakými schodami to urobím, čo sa bude chodiť na vyššie patra a tam budú nejaké izby, v ktorých bude, každá izba bude mať svoju činnosť, alebo ako to nazvať. V nejakej bude enchant miestnosť, nejaká izba bude farma na niečo, potom už potrebujem skladisko, lebo už sa mi hromadia veci v tých v 2 double truhlách a v jednej normálnej truhle. Tam mám kopu veci, tak potrebujem si to troška potriediť. Tak. Mám obyčajný, neviem si míňať zatiaľ ten diakrampáč. Plný inventár. No. Takže ideme tam pozrieť. Tuk. 35. Čo si to dá, ale nie je moc. Niečo musím nejaké veci povyhadzovať. Tu ešte. Tam mi vyprázdnilo miesto. Tak. Dám tu vajcia. Tu mám vajcia nejaké
Ešte veci, knihu tam takto. Túto knihovňu dáme, voľnú tu môžeme dať. Tu ak vojde, nevojde. Mám to tu nabité. No vidíte. Strašne to je preplnené. Tu som si nechcel robiť než zbytočný bordel. Tak som si tu dal len nejaké veci. Štrk doplníme. Tak. Máme čosi. Dávaj 2,30. Máme už tieto, lebo v ďalšom dieli, neviem či to potešili ma nejaké komenty, by ma potešili, či mám natáčať, ako robím ďalšie patro. To už raz, dva, asi tretie, alebo to mám urobiť mimo dielu a ukázať vám, ako to bude už spravené. Ako som počítal, tak chcel by som tu potom tu nejakých doviesť, alebo neviem ako osadlíkov, tých väzničanov a postavať im tu nejaké už domy. Na tomto asi patra nie, ale tu nemám väčší priestor a postavím tu nejaké domy. Aspoň dvoch, keby som ich tu prepašoval nejako a rozmnožil by som ich nejaký. Viem, že nejako dverami sa to robí, ako si izba, koľko si krát, koľko si a okolo dáte dvere a oni tam vojdu a máte malého frťana, osadlíka. Tak mohol by som si narobiť troška viac a potom nejako s nimi aj obchodovať. Strašne málo pridáva za tieto. Nevadí. Ja sem kochať na mojej enchant miestnosti. Výborne. Prečítame si niečo. Výborne. Zatiaľ nech to. Podlaha bude iná. Podlaha neviem z čoho bude. Ak vás niečo napadne, čo by to mohlo byť celkom fajná tá podlaha. Buď by som mu dal z dreva. Drevený strop aj drevená podlaha, neviem ako to bude vyzerať. Skúste povedať, napísať do komentu, ako by sa vám to páčilo a skúsim to tak urobiť a ak to bude vyzerať dobre, tak to tak nechám. Tak. Toto skopem niekedy, nebudem tu kopať viely, ale vykopem to, toto bude rovno s týmto a potom pôjdem hore, vyššie, až na posledné patro, keď ho urobím. No, 9 len 18, 0, pekne, no. Nemám nejaké rudy, čo by som vypálil. Bože, rýchlo sa vypaľuj. No. Tak. Ukážem vám to, ako to je vzadu. Celkom. Potom urobím nejaký stĺp dohora, aby na konci dielu alebo na začiatku ukážem celý hrad, lebo on tak nevidno. Ale počkajte, môžem že by. Nie. To by nebolo dobré. Urobím tam proste nejaký stĺp alebo nejaký stožiar, na ktorý sa bude dať výjsť a bude odtiaľ vidno celý hrad.
No, teraz to musí 30. To. O, ani nič. Čo? Toto dá. Dám to. Nedám to proste. 30 je zakliaté číslo pre mňa. Vždy už konečne, keď som ešte nenatáčal a mal som level 30 a chcel som si nejakú vec enchantovať, tak ma zabilo. A keď vás zabije, tak nájdete a máte len 5 levelov. No. V čom by som ešte tak mohol... Idem tam vyvraždiť tie zvery. Proste všetky vyvraždím. Takže môžeme si už teraz... Zapneme si normál. Tu som vám skoro všetko poukazoval. V noci sa normálne vyspím, ako vždy. Zabijeme tu tieto svine. Svine svinské. Poďte ku mne. Nac, poď. No. Výborne. Kravička. Ja ťa zachránim. Jo. Teraz ďalšia svinia. Svinia. Tak, no. Už to skoro máme. Dobre, idem si vyvražiť svoju vlastnú nachytanú zver. Už idem. Odbila vaša posledná hodina. Ktorá ide prvá? Kráv je tu. Vajcia mi už idú na nervy. Takže zabijeme kravy. Už to skoro máme. 29, poď. Prečo som si so sebou nevzal slamu? Ešte jedna, no mám ich tu dosť. No, posledná. Sorry, si to ty. Nič proti tebe nemám, nie som žiadny rasista. Ale... Čo? To už by mal byť 30. level, tak... Ty si nemala Svinia, poď. Sviniu tu ešte nemám, nie? No. Ty si môj kľúč k levelu 30. Ale... Hak? Kde si zmizla? No viete čo? Tu je... To čo je? 30. komnata sa otvára. Wow! Jo! Výborne. Zatlieskáme si. Výborne. Najprv sa najeme, lebo lačný sa nemôže enchantovať. Musíte byť nájdený. Musíme sa na to psychicky, fyzicky pripraviť. Ale tak zasa. Potom si už niekedy budem musieť urobiť nejakú farmu na XP. Nejaký spawner pavúkov alebo niečo, keby som našiel, alebo nejako to urobiť. Lebo to je dosť dosť to je namáhavé nazbierať level 30. No ale ak tam nebude fortune, končím s týmto. No. Fortune 2.
Nie je to vôbec dobrý krampáč. No, ale... Čo sa dá robiť? Aspoň Fortune 2. No. Som troška sklamaný, ale... Dúfam, že tam nakopeme aspoň... pol staka dia. Som si mohol zobrať meč. Lebo... ak tam budú nejakí... zombíkovia, tak ma... píp. A... what the fuck? 3. A teraz 1 2 zase 1 zase 1 zase 1 6. To nie je nič dobré. 1 viete čo? 8. To už lapisu dá 45 a 45, pozrite. Tak už sme aj tak druhý level. Ale len 8 dia. Dia ešte mám. Na konci asi tejto chodby. 4 kusy. Alebo tejto, alebo tejto. Tejto. 1 2. Je to tam. 15. Ešte mám dia. Ale to je pri... to je taká... chodba. Ktorá... neviem pri ktorej chodbe je. Ale pri tejto nie. Skúsime pri tejto. Ale... no... čo to... tu to není. Čo to laguje? Tu. Máme to. Dúfam, že to nebudú žiadni zombíci. Počujete? Žiadni zombíci. No. A už tu čosi počuť. Enderman. Ale Enderman nerobí nič. Enderman je môj kamoš. Tak ja som mal tie diamanty tudle. Fuk. Tam. Čo to laguje? Viem, že počítaš, ty sa tešíš na to. Takže 1 či 2. To sú 2. Tak pol staka to nebude, ako som dúfal. Ale 19. 22. 23 dia. Dobre. Som spokojnej aj s 23 dia. Kope to troška aspoň rýchlejšie? Nie. Kope to vôbec? No kope. Teraz vyniesť vonku. Tam budú zombajsi, takže môžem si nakopať na zase nejaké XP. Dobre. Tak. Pardon. Teraz sa vráti, takže túto nie. Túto nie. Kde som? Teraz kam? Prečo tak laguje? Ticho, prepáčte, teraz. Kamoši? Nevieme si robiť nič, hej? Dobre. Nie! Tu sú zombíci. Utekaj, stadiaľ. Tu sme. Výborne. Domov! Aj s 23 dia. Dobre.
končí všetká sláva a zás som obyčajný človek. Ideme. Dúfam, že není večer. Takže je večer asi. No. Budem musieť prečkať v bani. Som si mohol nechať. Takže je večer. To som si mohol myslieť. Nejdem kopať nič. No. Tak teraz. Čo budem robiť, kým je večer? Nie, nerisknem to. Risknem to, nerisknem to. Risknem to. Nie. Hej, počkajte, pozriem len na obzore, čo je. Ho. Tam je jeden. Pozrite, akí strážcovia mojich schodov. Moc ich tu není. Mám normál? Normál mám. Že tu nie sú moji kamoši skeletoni. Ale ten creeper mi vadí. Noc je mladá. Noc je mladá ešte. No pekne. Tak na chvíľku môžeme aj troška skúsiť nájsť diamanty, lebo tá cesta domov nevyšti nič dobré. Ako viem, tak v dome ich ešte bude, moji kamoši skeletoni sa tam usídlili. Ako to oni zvyknú robiť. Takže raz, dva, Tuto začnem kopať ďalšie. Dúfam, že... No... Redstone? Mám málo fakly. 6. level. Siedmy. 8, 9, 10. Nie, 7. Dáme fakľu. Škoda, že tam není ten Fortune 3. Bolo by ich podstatne viac tých diamantov. No, ideme kopať týmto. Dúfam, že keby som tak našiel ešte nejaké diamanty. To je bolo vynikajúce. Ale ako vždy nenájdem nič. Merry Christmas. Čo ti? Jeden som aj vykopal. Ja som pán. Takže, výborne. Máme ďalšie dia. Koľko kusov? Vynikajúce. Perfekto. To poviem výborne. Ofakli mesto, aby nám to neukradnul nikto. Vykopem to teraz hneď. Nejdem vám robiť chuťky. Takže bol tu ešte jeden kus, ktorý som už stihol šikovne vykopať. Tak ale... Všakže ste tu viac kusov. Nie. Nevadí. Aspoň. Takže ideme na to. 1. 14 200 kusov. 1. Bol to zase len 1. Fortune je na hovno.
Iba asi raz mi dalo 2, alebo 2-krát mi dalo po 2 diamanty z jednej rudy. Prečo tam? To není možné. 30 levelov a dalo mi len jeden Fortune 2. Dobre, idem sa vrátiť, aby som neprišiel a bude zasa noc už na druhý deň. Niekedy mi to ako si tak blbo laguje. To nechápem prečo. No. No? Zas... To čo je? Dobre, nevadí. Dúfam, že je deň a že nebudem musieť surovo vraždiť mojich kamarátov zombíkov, ktorí... No? Ešte deň není. Stále je noc. Uvaža, pozrite. Kamarát, počkaj, podolu na pivo. Poď zase mňou. Bojíš sa? Pozri. Ale tak musíme teraz... Tu rozdáme chudobným. Máš šťastie. Tu máš, kúp si niečo na seba. Všetko je tvoje. Nie. Nikto nechce? Tak to zoberiem nazad. Štedrý. Tu máš jeden. Nechceš? Tak mi ho vráť. Nie. Všetko sú len moje. Tvrdo. Dobre. Škoda, že nemám meč. Dobre. Budem ich byť lopatou po hlavách. Normálne, surovo. Kde je, kamoš? Ukáž, kde si? Ty si Bože. Creepery. Kde ste všetci? Dobre. Koniec randy. Diamanty sú vykopané. Fortune krampáč je urobený, aj keď je len 2. Mala by to byť 3. V 3 už by bolo 2 staky, nie 27. 27 stakov by bolo, to je jasné. Akože. Nie 27. Bez ničeho, bez žiadneho. Ale nie, stačí mi 27 zatiaľ. Takže tu, ak bude niekto v sklade, že to už bude skeleton enchantovať svoj luk. Máš šťastie, lebo nemá moc levelov. To je jasné. Tak. Diamanty si... No, ešte tak. Dáme si ich tu. Vyzerajú viac. Nemáme ich takto. Lapis. Tudu. 63. Není to stack. To ma hnevá. Bože. Takže stack 19 si necháme. Dáme si vypaľovať toto. Vypaľovať praženicu. Praženica, prečo sa nedá urobiť? No, jedno zabijeme pre šťastie. Kto? Kuže. Žije? Jak žije chuďatko? Chudina. Hodíme ešte jedno, aby sa nenudilo. Jak sa náhodou vyliahlo, tak... Ide brat. Žije. To je jasné. Tak. Najmä sa... A môžeme sa s týmto aj s vami rozlúčiť s dielom hľadania diamantov a enchantovania vecí. Nie, dobre. Čaute.